Na nočnej oblohe je možné ďalekohľadom pozorovať neobvyklý predmet. Voľne plávajúcu inštalatérskú tašku s náradím, ktorá na začiatku novembra vyklzla astronautkám Jasmine a Laurel počas vonkajšej údržby Medzinárodnej vesmírnej stanice. To je... Astronautky pri vzácnom čisto ženskom výstupe do kozmu opravovali solárne systémy a vtedy sa im, šikovniciam, tá brašňa vyšmykla. Riadiace stredisko analyzovalo trajektóriu tašky a vyhodnotilo, že riziko opätovného kontaktu so stanicou je nízke a náradie v nej už posádka nebude viac potrebovať. Tak to je niečo neuveriteľné. Takže táto brašňa s náradím tak bude na orbite krúžiť až do marca 2024, než teda klesne, a svoje putovanie ukončí v ohnivom záblesku pri vstupe do zemskej atmosféry. Tak toto už mi len povede, pozriem hore, čo... Aha, kľúč Francúza. Ty máš oči, ja hneď myslí na Francúzáka. To je práve. Ja sem prestanem už. Keď tú tašku nájdu mimozemšťania, to je veľmi nebezpečné, lebo prídu na zem a budú sa tváriť, že sú inštalatéri. A poklepkajú francúzskym kľúčom ženu po rameni, lebo u nich sa takto sexuje. A tá žena môže potom tvrdiť, že preto je tehotná, lebo sa jej stalo toto. A to nie len my, ale aj francúzsky, keďže je to s francúzskym kľúčom. Slivovica Rudolf Jelínek. A toto ste mali na Orave v rámci sexuálnej výchovy. Pozor na Francúzaky, z toho sa otehotne. Ale ja mám známeho v tom riadiacom strediska, keď to podrobnejšie skúmali, tak prišli na to, že to nie je inštalatérska taška, ale že to je kozmetická taška. A potom je všeobecne známe, že keď potrebujete opraviť práčku alebo chladničku alebo tak, umývačku, že prídu ženy inštalatérky, nie? To je bežná vec, však. No, na Slovensku. Alebo porne. No, tak. Totiž ja si myslím, že tá historka od začiatku je čudná, lebo keby dve ženy s šroubovákom, kombinačkami, kliešťami išli opravovať vesmiernu stanicu, o dve hodiny drbne na zem. Nie len taška. Hentieto sú určite veľmi šikovné, obidve. Astronautom sa človek nestane len tak. Ale je zase, nechcem byť úplne akože mizogín, ale pusti ženu k vercajku. No. Ona sa vrátila domov a muž sa jej pýta, kde mám colštok? Nevidela si ho? Vieš čo, videla teraz nad Indonéziou. No, milá, keby to bola kozmetická taška, no. Vieš, tak tam pudrenky lietajú, rúže, vieš, ako by sme si mohli, keby aj spadlo, si nájdem, nie? Ale čo by robili s tou kozmetickou taškou pri solárnych paneloch? Akože no, rúžovali je, od leska, išli sa prepudrovať. No. No. Od leska. Ale ja sa musím zastať žien, lebo ono, ja som čítal celú správu, na rozdiel od vás, čo máte len tento výsek. No. Lebo nikto si neprečítal tú správu, že oni išli vonku opravovať. No, no. Už o 8 ráno. Ale priatelia, oni dovtedy mali na tej vesmírnej stanici navarené, upratané, vyžehlené. Oni mali normálne obriadení všetkých tých astronautov tam. Všetko bolo na poradečku. Oni už išli len poslednú vec urobiť. A to, že nejaký chlap zabudol zavrieť tú tašku, to už není chyba. Počujte, viete si to predstaviť naopak? Že by chlapi išli vonku? Oni podľa mňa zabudnú raketu. Normálne, že zrazu by sme len videli niekde nad Indonéziou letieť, nie tašku, ale tých dvoch kozmonautov, že kurva, kde je tá raketa? Takže buďme mi radi, že sa stratila len taška, lebo na rozdiel od takej rakety je to finančne obrovský rozdiel. No. Keby chlapi
tak by, vieš, to lietalo vo vesmíre špaky, lebo si išli pofajčiť, nie? Opretí tam o orbit, pofajčia, povybavujú, zahodia špaky. Flašek, čo by bolo? No. Keby tam boli muži v tom vesmíre, tak by si dávali veľký pozor, aby nestratili vercajk.